Neviem, jak to bude, ale ja to pokúsim sa dať. Počkaj. Nužka. Tátka, nebudeme dneska filmovať? Ja som si totiž to iba teraz downloadovala tú kameru. Emi. Ahoj. Zajtra idete na velikánsky výlet. Preč. Už máš aj farbu, už máte aj farbu trošku. Som to na prst. Poviete mi aj ahoj? Ahoj. Ahoj Zuzka, ahoj MK. Povedzte mi niečo. Povedz, či je dobrý ice cream. Aký je?